Je to taká po našom gríska, alebo niektorí hovoria krupica. Takže zoberiete si nejaký kastrólik, nalejete do neho mlieko, dáte štipku soli, zo 3 lyžičky cukru, necháte variť, až kým sa nezačne dvíhať. Potom do neho pomaličky nasypete krupicu. Nie veľa, je lepšie, keď to bude rečie. Takisto si treba uvedomiť, že tá krupica zhustne časom a teplotou. Je potrebné ju stále miešať a zároveň stiahnuť teplotu z varnej dosky. Necháme trošku povrieť a potom do nej vsypeme ryžu. Trošku povaríme už len na tej teplej varnej doske. A posypeme či už koricovým cukrom, vanilkovým cukrom alebo gránkom.